Takže vítam vás pri ďalšom videu. Ako môžete vidieť, v tomto videu sa budeme venovať tejto faceliftovej 91. Menili sme tu snímač rýchlosti kolesa, ale počas toho, ako to tu bolo, vlastne už bolo auto položené, sa nám stala taká zaujímavá vec. Už bolo auto 5 minút položené a takto praskla struna. Ako môžete vidieť, tak je úplne že v strede puknutá a ako sú postavené tieto struny, vlastne sú do takého óčka, ako kebyže, že tu hore sú úzke, v strede sú široké a dole sú zasa úzke, čo znamená, že keď strelí táto struna, tak celá takto vystrelí dole. Je veľké šťastie, že sa to stalo, keď auto stálo a nie za jazdy, lebo majiteľ by nemusel kúpovať iba novú strunu, ale definitívne by musel kúpovať aj pneumatiku, lebo tá by bola rozťatá veľmi rýchlo a pri takomto počasí, čo máme teraz, tak by bolo aj veľké šťastie, kebyže nebehol niekde do jarku. Takže ideme si túto strunu dať preč. Normálne by som to robil tak, že si to povolím a dám ju rovno preč a dám tam druhú, ale struny nám dojdú až o víkend. Takže idem to spraviť týmto spôsobom. Odpilím si to a dám to preč. Takže väčšinu struny máme popílenú. Takéto krúžky som si toho krásne spravil. Tuto tam nechám, lebo tá má ešte spodok, takže tá sa do kolesa nedostane. A už je to celkom blízko aj tých podblatníkov a nechcem ich poškodiť. Takže máme tam koleso, picúvame si to a vidíme sa, keď mi dojdú struny. Takže máme ju na zdvíháku. Môžeme sa na to trošku lepšie pozrieť. Vlastne budstová struna. Odrezal som ju. Už aj padol z vrchu tá guma. Do zadací, takže dáme si dole koleso, povolíme si to hore, vyklopíme si to a dáme si rýchlu montáž.
Struny máme tam a bohužiaľ mi prestala natáčať kamera, nevšimol som si to. Ale máme tu všetko, vlastne na to, aby som to dostal preč, tak som si potreboval, ako ste videli, povoliť tento siláž a potom mi to išlo pretlačiť. Druhá strana bola veľa jednoduchšia, lebo tam nebola vlastne struna. A keď som to dal naspäť, tak takisto už som mal ich povolené a musel som si vlastne zatlačiť. Toto som si sem dal, aby som nedoškrábal to blatník. Na to, aby som vlastne stlačil tú strunu, na týchto 90-kách je to také trošku divné, lebo oni sú také krivé celé a dosť vysoké, tak som si to vlastne s týmto plechom musel so strunou stlačiť a takto dať, ale dá sa to celkom v pohode. Takže idem si zdvihnúť vlastne koleso na takú výšku, ako by malo byť, dotiahnuť vlastne siláče, ktoré som povolil a viac menej máme.